A few moments later. Takže čaute ľudia, ja som David a dneska je to môjho 73. videjka. Možno je to na pol vlog, ale však to uvidíte. Dúfam, že sa vám minulé dve videjka páčili a dneska som tu s takým hostíkom. Školome TV. Je to Jačov Bárčov brat. A za chvíľu som späť. Takže som späť, možno niekde beží. Idem za ním. Vidíte tieto nahrávky? Keď si chcete vyhrať, tak ich musíte kúpiť. Zatiaľ nedávam súťaže. Ty si debil. Čo? Prečo? Ty to točíš? No? Ty si... A ešte už sme na ceste. A ešte som tu s jedným hosťom. A je to... Barčom. Áno, so zlomenou rukou. Dobre, prečo vždycky natáčaš moju ruku? Neviem, lebo je to zlomená ruka. A je na klopke. Freestyleka za 5 centov. Jedno trho brzdu. Tanky Barčom. Brauč. Bežíme. No, za chvíľu sme už tam a ešte som zabudol zmieniť jednu vec. Ideme s Jačom Bárčom a so Šmolou TV. So Šmolou TV. Na piču. Na pizzu a koforu. Sorry, trošku sa chovám jak retardovaný. Hej, možno, že dostaneme tie nufaky. No, aha, a ozaj. Ja... Prefičali sme okolo cesty. Ja som spotené ruky. Kde máš spotené ruky. Že Vidíte tieto nahrávky? Zavro. Ideme. A už sme za chvíľu tu. OK, idem na freestylke. Jačo Bárčo podrží kameru. Neviem jazdiť. Čo si povedal? Že vieš pekne jazdiť. No jasné. No. Díky. Momo. OK. Ideme. Ten kabel teraz nechá mne, lebo on ma pokazuje celý telefón na... Peace.